biely, akoby múčny povlak na listoch vašich ruží, uhoriek alebo tekvíc. To je mučnatka. Tichý nepriateľ, ktorý oslabuje rastliny a kradne vám úrodu, ale nezúfajte, nemusíte hneď siahať po agresívnej chémii. Riešenie máte pravdepodobne priamo vo vašej chladničke. Ukážem vám starý, ale neuveriteľne účinný trik. Postrek z mlieka. Je to úplne jednoduché. Zoberte jeden diel obyčajného neupravovaného mlieka, dáme trát a zmiešajte ho s 2 dielmi vody. Dobre premiešajte a nalejte do rozprašovača. Teraz to najdôležitejšie. Aplikácia. Postriekajte všetky napadnuté listy, a to dôkladne z vrchnej aj spodnej strany. Najlepší čas je ráno, počas slnečného dňa. Prečo? Pretože slnečné UV žiarenie reaguje s bielkovinami v mlieku a vytvára na listoch ochranný antiseptický film, ktorý mučnatku doslova spáli. Zapamätajte si toto kľúčové pravidlo. Prevencia je účinnejšia ako liečba. Opakujte postrek raz za 7 až 10 dní, najmä počas vlhkého a teplého počasia. Týmto jednoduchým ekologickým spôsobom ochránite svoje rastliny, zaistíte si zdravú úrodu bez chémie a vaša záhrada sa vám poďakuje. Skúste to ešte dnes.